Texana exekutora s číslom 10. Je to kapitán Oscar Rodriguez Harnaiz. Je tam takisto aj Achram Hakimi, ale toto bude asi pravdepodobne na kapitánovi. Bude si treba postaviť múr, to je takisto mimoriadne zaujímavé. No a Jorge Chonza Zapata čelí priamému ohrozeniu svojej brány. Takže 14. minúta a ďalší zaujímavý moment tohto finále. Máme teda prvú, jednu z vážnejších šancí na strane Realu Madrid. A pozrite sa, pekná strela. Ale ešte krajšie. Jorge Chonza Zapata sa zapotil. Veľmi dobre to myslel Oscar Rodriguez Arlenis. Pochválime túto strelu. Kopol to veľmi dobre, ale brankár asi to čakal, lebo...